Vicky, čo si taká opúčaná? Veď sa so mnou normálne bav. Bavím sa s tebou len preto, lebo si posledný host. Stalo sa niečo? Bavil si sa so mnou ako s chuderou. Ale to nemyslíš vážne, tak... Len to tak možno vyznelo, mal som dôležité pracovné stretnutie s Petrou a záležalo mi na tom. No mne sa nezdalo, že si sa na ňu pozeral pracovne, ale skôr si ju hltal pohľadom. Vicky, prosím ťa, chystáme sa uzavrieť obchod. Ja som sa len snažil prečítať myslenie protistrany. Myslenie protistrany? Áno, prečítať myslenie protistrany, pretože Petra je pomerne zaujímavá protistrana. Je vzdelaná na rozdiel od ostatných v tomto zapadáku. Aha, takže ja som len tupa chudera z krivého, hej? Bez výšky. Ale robíš super kávu a výborný fresh. Vieš, čo vypadne? Vicky, veď som len strandoval. Ja musím zavrieť bar a keďže som nevzdelaná, tak mi to bude veľmi, ale veľmi dlho trvať. Ježiš, kedy spiekne, čo sú všetky ženy rovnaké.